najjednoduchšie, čo je, že človek si dokáže nájsť výhovorku. Ale ja si myslím, že každý má v svojom tele niečo, čo dokáže hnať pred a tým sa zlepšovať, dokázať svojmu okoliu, že na to má. A myslím si, že aj teraz je tá správna možnosť dokázať si to, že každý človek má neobmedzené možnosti. Príď aj ty na tréning Spartan Race Training Group Košice a ukáž sebe a svojmu okoliu, že na to máš.